Tento rok leto nepremeškám. Spomalím, zapojím všetky zmysly a vykúzlim si prvotriednu pohodovú atmosféru. Som Koťogáč a každý mesiac vám uvarím šálku kvalitných rád a nápadov, ako si užiť mesiac skôr, než stihne ubehnúť ako voda. Aby ste lepšie pochopili, čo vás v tomto vlogu čaká a kam siahajú moje korene, predstavím vám najskôr moju maminu. Toto je ona. V práci. Nuža, jablko nepadlo ďaleko od stromu. Aj môj život bol plný kreativity a tiež som vždy verila, že svet rozprávok a fantázie existuje a nosíme si ho v sebe od narodenia. A rozprávkový býval aj náš život. Podobal sa však trochu tej verzii od Dobšinského, kde sa mnoho strašidelných scén jednoducho pred verejnosťou vycenzurovalo. No stoly sa u nás jednoznačne prehýbali a truhlice boli plné pokladov. A potom sme o všetko prišli. Teda takmer o všetko. Ženská koťogáčská vetva sa vždy vedela nadchnúť životom. Bez ohľadu na to, koľko zlatých dukátov mali v truhlici. Nikdy sme neprestali snívať, dúfať, radovať sa. A presne to môžete očakávať aj od tohto vlogu. Jednoduché nápady, ako si súplniť všedné dni a zabudnúť na chvíľu na tvrdosť sveta. Spravíme si domácu pohodu, budeme zbierať bylinky, piecť si dobroty, vyrábať si estetické drobnosti a zaoberať sa témami jemne magickými. Tak čo, vidíme sa na budúce?